Zdraví vás Dominik a ja vás vítam u nového videa. Ahojte, s vami je Gentlemančiky 52. A tu je ešte jeden. Krásne. A tu je ešte jeden. Tak to si môžeme. Tak teraz ideme si zahrať Roblox Rivals. Idem najprv s Maxom. Mojim kamarátom. Max. A potom mi nastavíš tiež, že som natáčal. No sadni si. Ja úplne. Ale daj mi kontrolu na heky. No čo, Matej? Nemáš. Sebik, choď tam. Sebik, poď niečo. Prídeš ešte? Dobrý deň. Dobrý deň, som Tu je ďalší. Tuli. Sebik, dobre? Sigma. No, A jeden z vás to je najväčší Sigma. Ja. jeden vám tu chýba, či nechýba vám tu? Niekto. Nie. Kamaráti sa so Seluchom. Ja sa kamerám s Danielom. Tuchom, takže my ideme... No poďme jedna. To je aký PvP. No teraz si zahrajeme v 1v1 proti Maxovi. 1v1, nie 1. Nie v... Tu daj jej Spanish. Nie, čo? Ja mám aj... Pozri. Chceš vidieť mega killy? Ja chcem mu dať nosku. Nepoužívaj tu na snajperku, blbu. Nikto nevraví, že môžem Naučte použiť. Dominika písať diktáty. Bo nevie písať. No, On má heky. kto najlepšie píše z vás diktáty? to videl! Ty si to videl! To je Heky má. Martin. Ty píšeš dobre diktáty, ne? Tuli. No, Dominik. Sme bez chyby. Odo mňa si robí tá zbraň úplný. Kámo. Jo, mne sa mi buguje trocha. Tak zúzi. Počkaj, skúsim. Tak. Tak, kto tu nespápal? Ja tiež mám HP. Kámo. Vidíte, že nemám hacky. Teraz Kámo, to- najradšej by som toho ešte šle hraje. Tuli. Čo? No. Čo chceš? Siri, bro. On má heky, že? Ne, nemá. Však vidíte, že hrám bez hackov. Oni nevidia tvoju obrazovku, ty. Vidia. Ale... Si blbý alebo čo? Tuli vidí. Mám ti nastaviť hacky? To nie, to bolo Nie, nastav, Mám nie. ti nastaviť hacky? To je úplne normálne. Mám ti nastaviť hacky? Nie. Netreba. Kámo, on je gay. Ty si. Môžem potom ja? Ja budem budúci youtuber. Potom teraz ja Je na tvojom mobile a teraz presúva sa. Ale ja idem. Teraz. Ale A potom idem ja proti Poď, Dominikovi a poď. potom ide... tu. Nie, potom ideš Martin proti tebe. OK. A potom ty ideš proti Matiovi. Ty si šiel za kým úplne inčím. Sorry! Ja to neviem háť. Keby dačo, ja som teraz na inakšom mobile kvôli tomu, ale... Počkaj. Sa chceli rozhodnúť, ale ja budem na svojom mobile, keď budem proti niekomu inému. To je môj Hej. mobil. Páči sa. Ale ty mi nastavíš. Maxim, Čo? toto si daj do vrecka. Počkaj. Potom dáš sestre. OK. Bo zabudne. Saňu. Idem. Počkaj ma. Martin. Tuli. Ja sa volám Gentleman. Spanish. Som gentleman. Kocku, hej? Som sus. A Gentleman. kde si ju dal? Dáte. Sebik. Kde si dal? Si ju dal? Daj kde. Daj kde? Bo ty musíš dvakrát stlačiť, že si na... Dajte mi odber a like tu, to ten Hinky Pinky, tam sú shorty. A dolu. A potom Nie, ty máme... sa váš Bananaman. A Banana Man máme videa, hry, Fortnite a tak ďalej. Roblox a IO. Ty vole. IO hry. Nie, ja ešte idem Maxom. Dajte like tulému tulimu. Si už išla do pizzy, dobre? Do pici sa. Pane si nie. Pod no-scopom, ako chlap. No-scop. Hečo no-scop. Hečo no-scop. No-scop! No-scop, že bez A videnia. ten, kto tu má na tanieríku?
Kto ma na panieriku? No scope, ty! Kurnik! Nie, on się prebijał to. ja- Ja som to kľudne ťa mohol zabiť. Daj no skopom. Máš shotgun. To čo je? Aj ty máš, počkaj, ty máš aj RPG. Máš iba jeden strel na to. Ale vy si vidíte Normálne, daj navzájom, mi to nie je rýchlo. fér. Nie, ja budem pozerať, či robia hacky. Daj mi Ritko, poď tak. Díky. Lujtuli! Ty si RPG. Máš si dať RPGčkovú zbraníčku. A máš si zabrať najrychlejšiu zbraň, ktorú máš. Joj, si v kašiaci. A no skopom. Poďme si chlap. Nie. Na chlapa. Môžeš no skopom. si mu... Ja som raz jemu dal no skopom headshot. Pod neho, pod seba. Je slabý. Wow. Poslednú strelu. No skopom. Hej. Ty si noob. Sorry bro, 2-2 ešte len. No tak čo chceš? Blbosť. To čo máte za taký... Ja tak si nemôžem... Haď pod seba. D. Hej. Počkaj, my natáčame. I'm dead! Oh my god! I'm Deadpool. Kámo, vy robíte taký grinchy, jak... Cringe. I'm dead! Pú. Yes! Strieľaj. I'm dead! Poď, No. Lucifer. Mám malo HP. I'm dead. Ura, škoda, Ty nevadí. si mŕtvý! Nie, to nie. Tuli. Ja som gentleman. Zapamätajte si to. A ja som čo? Banana man as... Hinky Pinky Ponky. Hinky Pinky je sorty. No. Kde on tiež používa. Kto? Domino. Anio. Ty vole, sniper. Haló, podvod. Hra z vás na veľkú noc, na tetu. Teta celá mokrá. Kto zapol sprchu? Ty. Domino? Ty. Yes, ale nie. Ty musíš používať iba peste. A prečo? Niečo pármi! Musíš! A ty to? Bo on sa kúkal. No? Dobre. Martin má jednu výhru. Berem. Tuli. To. Vidíš, čo robíš, Dominik. Ja si vedomie. Teraz idem zahrať proti... Kde si? Heky. Nikto z vás nie je ničerný. Nie. No. Všetko dole. Vy si nemyslíte, že gentleman je taký Čo si bereš? slabý? Ale Udina je veľmi dobrá. Ale má si to urobiť iné. Nás pomále strelania, čo tam búchal. Prečo ešte? Vyhral som dobrý. Teraz sa Nie si, iba si mal šťastie! Dobre, ja berem toho tu, Maxa. Nie, ty nejdeš. Teraz ide Martin proti sebovi. No. Kedy pôjdem ja? Nie, teraz ide Matej, počkajte, otvorím. Najprv musím vysvetliť, ako sa to vlastne vedne hrá. Kamo, kde ste? Sami sa pomaly rozlúč. Nie, pravda, že mi dáš Za 5 je 5, za 5. Tu máš? No. Neviem, ak to veľmi hrá. Idem domov. No, za 5 ideme do Ja to neviem. Za 5 je. Či máš čas? Je to ľahké. Je to ľahké. Čo no? Tupa, ja tu skáčem. No, ďakujem.
Za všetko, chlapci. Ja. Myslím, že sa viac prebudeme tak stretávať. Okej, Ešte nie. Potem. Hej, Martin? Ciebie? No. Nie, tu. Nie, nechod za mnou, nechod za mnou. Nechod za mnou. Maťko, chce ísť domov, lebo ide do kostola, aj my ideme, takže... Počkajte. Len trošku. Ešte to dotočíme. Toto. Ja ti na Máš byť doma nastavím v ti. nie? Aj natočíme prvé video. Neviem čo klikať. Dám motorovku. Všetko, idem domov. No, Max, ďakujem za darčeky, za Dominika. Dominik, poďakuj sa chlapcom. Ďakujem vám. No. A Sevik môže ísť spolu, s Martinom, aby to bolo tak, že to bude Stoja ti môžem nadstaviť. Tak čaute ľudia, na budúce